Je úžasné, že títo ľudia stále nosia pionierské šatky, pionierské odznaky a pionierské košele. Mnohým sú ich pionierské košele ešte stále dobré. To je znamenie, že nežili blahobytným životom. A pozdravujeme aj príslušníkov ľudových milícií. Zbrane vymenili za fotoaparáty. Historické selfie s historickým fotoaparátom. Takže rozlúčme sa teraz s recesistickým davom, ktorý práve prešiel popred nás a všetko myslel absolútne vážne. Tu pripravení sekerky nabrúsené, jama vykopaná, tak hádam, to vyjde na prvý raz za rok a úroda boli bohaté a úspešné. Dobre, už je to viac.